Je 4. december, začínajú televízne správy po slovensky. Vitajte pri obrazovkách. Krajiny vyvážajúce ropu sa dohodli na novom znížení produkcie a rozšírení kartelu s odôvodnením, že cena $80 za barel nie je reálna, no rozhodnutie by nemalo ovplyvniť ceny derivátov na domácom trhu. Generálny tajomník Asociácie ropných spoločností Srbska Tomislav Mičovič povedal, že paliva je dosť a že nič nenasvedčuje tomu, že by došlo k veľkým narušeniam na trhu. Ceny derivátov klesajú už 5. týždeň na európskom trhu, ale aj na našich čerpadlách. Minister financií Siniša Mali vyhlásil, že prezident Alexander Vučić do dinára splnil to, čo sľuboval. Všetci dôchodcovia dostali pomoc vo výške 20 000 dinárov. Rovnako tak sľubovanú pomoc dostali poberatelia sociálnej pomoci po 10 000 dinárov a do konca týždňa dostanú po 10 000 dinárov aj všetci stredoškoláci, ktorí vyplnili prihlasovací formulár. Minister Mali poďakoval dôchodcom za trpezlivosť, ktorú museli mať počas posledných rokov kvôli reformám, cez ktoré krajina musela prejsť. Včera sme si pripomenuli Medzinárodný deň osôb s invaliditou. Tento deň sa zaznamenáva od roku 1992 a cieľom je upozorniť na problémy ľudí so zdravotným postihnutím, pochopiť ich, podporiť ich práva a vytvoriť dôstojné a dobré podmienky pre život. Ivana Tianičová zo Starej Pazovy sa narodila pred 31 rokmi ako osoba s cerebrálnou paralýzou a napriek svojej diagnóze je spoločenská, má rada ľudí a spoločnosť. V 7 rokoch začala navštevovať špeciálnu školu pre cerebrálnu paralýzu v Belehrade a po 8 rokoch vzdelávania pokračovala v Starej Pazove na strednej škole pre špeciálne vzdelávanie Anton Skála. Rada číta poéziu a rada recituje. Ako povedala jej mama Mira Tianičová, má ešte 2 deti a spolu so susedmi z okolia tvoria jednu rodinu. Susedia sú vždy ochotní pomôcť, postrážiť či previesť a patrí im za to vďaka, že sú takí empatickí a vnímaví. V Starej Pazove veľkú zásluhu v tejto oblasti má Jelica Despotová, ktorá je predsedníčkou spolku pre afirmáciu invalidov Fenix a ročne organizujú nespočetne mnoho rôznych aktivít pre osoby s invaliditou. Aj vďaka týmto aktivitám sú osoby s invaliditou čoraz viac viditeľnejšie na staropazovských uliciach. Podľa údajov zo Svetovej zdravotníckej organizácie 16% svetovej populácie žije s nejakým druhom invalidity. Prihlasovanie žiakov u 8 ročníkov na voliteľný predmet, ktorý sa bude skladať ako tretí test na záverečnej skúške, tzv. Malej mature, začalo pred 3 dňami, začiatkom decembra a doteraz je zaregistrovaných vyše 2500 prihlásení. Žiaci sa môžu prihlásiť prostredníctvom portálu Moja stredná škola alebo priamo vo svojej škole, a to do 29. decembra. Skúšobná malá matura je naplánovaná na 22. a 23. marec. Ako vyhlásil náčelník školskej správy z Belehradu, Dragan Filipovič, v Srbsku je tohto školského roku do 8. ročníka zapísaných okolo 65 000 úosmakov. Centrum pre zlepšenie spoločnosti z Belehradu a spoločnosť Seven Bridges Genomics darovali Červenému krížu Stará Pazova 240 balení prášku na pranie, jedno balenie s hmotnosťou 8 kg, a to pre potreby 180 ľudí. 36 balení bolo podelených matkám samoživiteľkám, 75 balíčkov pre poberateľov sociálnych dávok, 33 pre staré osoby a 36 balíčkov pre pestúnov, ktorí majú deti v pestúnskej starostlivosti. Dvere Červeného kríža sú vždy otvorené pre ľudí s veľkým srdcom a na znak vďaky Červený kríž pre donátorov, teda pre spomínané dve organizácie z Belehradu, pripravil ďakovné listy.
Slávnostný koncert pri príležitosti 70. výročia vzniku kultúrno-umeleckého spolku Mladosť sa konal v plnej športovej hale v Novej Pazove v sobotu večer. Ochotníci, ktorým záleží na zachovávaní tradície a kultúry, začali so svojou činnosťou v roku 1953. V programe vystúpili všetky aktívne zložky tohto súboru, škôlkári, mladší a starší detský súbor, prvý hlavný súbor, seniori aj veteráni. Na pódiu predviedli zaujímavé choreografie z viacerých častí Srbska a zožali za to veľký aplauz. Počas koncertu, ktorý začal štátnou hymnou, pospomínali na minulosť a vyzdvihli svoje úspechy, dostali aj vzácne darčeky, napríklad zo strany Národnej sekcie CIF Srbsko alebo zo strany Zväzu ochotníkov obce Stará Pazova. Koncert hudobne doprevádzal ľudový orchester pod vedením Dejana Vukčeviča. Generálnym zastrešovateľom podujatia bola obec Stará Pazova. Prvá kniha príbehov starobánovčana Borisa Miľkoviča s názvom Sremačke priče a s podnázvom Duša Srema bola publiku predstavená v sobotu večer v Dome kultúry Staré Bánovce. Ide o príbehy obyčajných ľudí z tohto prostredia, ktoré hovoria o súčasnom živote, ale autor píše aj o príbehoch, ktoré kedysi počul a v ktorých sa vyskytujú aj archaizmy. Vyzbierané prostriedky, získané z predaja kníh, sú usmernené na liečenie trojročného Michaila Šegoviča z Bečiniec, ktorý spolu s mamou a babkou bol prítomný na tomto podujatí. Pekné podujatie bolo na programe aj v nedeľu večer v Starej Pazove. Po trojročnej pauze sa tu konal 21. ročník festivalu slovenskej ľudovej piesne Rozospievaný Sriem. Festival vznikol v Starej Pazove s cieľom zoskupovania sa mladých spevákov a zachovávania slovenských ľudových piesní z celého Sriemu. Alen Feltana zo Šídu je víťazom v staršej vekovej kategórii nad 21 rokov a Tamara Melegová z Lugu v mladšej kategórii do 21 rokov na 21. festivale Rozospievaný Sriem, ktorý bol usporiadaný v Starej Pazove. Prešlo tu už eto, 10 rokov, ako som poprvýkrát tu sa zjavil na scéne Pazovej a som zvíťazil. Teraz je to po 10 rokmi už keľko prešlo. Náš spolok nemal predstaviteľa, pa som ja sa sami prihlásil, akoby pomohol aj festival, aj predstavil náš spolok zo Šídu. Piesni som si vybral sami, aj kroje, nie som to taká vyčkával a ďakujem Pazovej aj organizátorom. Prvýkrát som sa zúčastnila na tomto festivále a som veľmi spokojná. Ako prebiehali prípravy, s kým? Prebiehali s vedúcou Vierou Bažaľovou. Cenu obecenstva získala Milena Popovičová z Boľoviec, ktorej sa dostala aj cena za autentickosť piesne. Špeciálna cena orchestra patrí Dárii Matúšovej z Erdevíka a za pôvodnosť kroju Danuši Vestegovej zo Starej Pazovy. Podľa odbornej poroty druhé miesto v mladšej a staršej skupine patria Michaele Molnárovej z Boľoviec a Anne Šandorovej Miksádovej z chorvátskeho Iloka. Tretie miesto obsadili staropazovčanky Andrea Opavská z mladšej a Alexandra Filková zo staršej vekovej kategórii. Úhrnne účinkovali 17 speváci zo 7 striemských prostredí a všetci boli kvalitní, ohodnotila odborná porota, ktorej bol predsedom Juraj Súdi, hudobný pedagóg. Vokálne prejavy boli presvedčivé, dramaticky premyslené a súhra s orchestrom bola na výbornej úrovni. Pri známkovaní sme sa snažili čím objektívnejšie ohodnotiť prednes každého speváka, aj keď sme plne presvedčení v to, že každý jeden, kto si zastane pred mikrofónom a verejne pred obecenstvom zasúhri s orchestrom, zaspieva jednu alebo dve slovenské ľudové piesne, je nositeľom uznania Slovenský slávik zo Sriemu. Organizátormi podujatia boli miestny odbor Stará Pazova Matica Slovenská a Slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka. Finančne podporil pokrajinský sekretariát pre vzdelávanie, predpisy, správu a národnostné menšiny a generálnym patrónom bola obec Stará Pazova.
Včera bola prvá adventná nedeľa a mnohí veriaci zapálili prvú sviečku na adventnom venci. Viac o pripravovaných podujatiach na december v Evanjelickej cirkvi povie pán farár Igor Feldy. Plánujeme rozprúdiť cirkevný život, už teraz nemôžeme chodiť do polí, do záhrad tak veľmi, ako keď bolo krajšie a prajnejšie počasie. Takže tu na tomto mieste každý štvrtok biblická hodina o 6. večer, pol hodiny skôr, nacvičujeme piesne z evanjelického spevníka. Potom cez týždeň na miesto raných modlitiev v kostole v útorok a v piatok o 8. máme rané roráty, to je také unikátne pre starú Pazovu. Mládež sa riadne stretáva v sobotu večer, tu na o 7. besiedka, už pomaly chystá program, piesne, recitácie a také, teda deti od 5-6 rokov do konfirmácie, do 12 rokov, každú nedeľu môžu prísť o 10. do našich priestorov. A budeme mať aj iné ekumenické koncerty, vianočný bazár, ale o tom verím, budeme aj v budúcnosti informovať viacej. Volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy pokračujú v slede výhier a zvíťazili aj v 9. kole Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska. Pazovčanky na svojom teréne porazili UP 3-1, po setoch 25-23, 23-25, 25-19 a 25-19. Zverenkyne trénera Jovu Cákoviča opäť potvrdili, že sú veľkými favoritkami na získanie trofeje. V ďalšom kole budú hrať proti klubu Omladinac. V rámci 9. kola Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska volejbalistky Omladinca včera na svojom teréne hrali s klubom Partizán FBET a zvíťazili. Výsledok je 3-0. Utorok polooblačný, prevaha oblakov, slnka bude pomenej, zasvieti najmä popoludní. Teploty od 1 po 8 stupňov a mierny vietor pocítime z východnej strany. Ešte zablahoželáme aktuálnym meninovým oslávencom. Dnes je v kalendári meno Barbara, Barbora a zajtra Sáva. Pondelkové správy končia. Dovidenia zajtra.